Rekonštrukcia hlavnej železničnej trate Európskeho koridoru číslo 5 je veľmi drahá záležitosť. 20-kilometrový úsek z Beluše cez Ilavu do Trenčianskej Teplej stál takmer 275 miliónov eur a z toho 196 miliónov prispela Európska únia. Rýchliky tu môžu ísť až rýchlosťou 160 km za hodinu. Nejedná sa len o rekonštrukciu samotnej trate až na rýchlosť 160 km v hodine, ale aj o infraštruktúru, nástupištia, čakárne, nadjazdy, elektroniku, zabezpečovacie zariadenia, všetko, čo s tou trasou súvisí. Vďaka nadchodom nemusíme riskantne prechádzať cez kolaje a nástupištia sú sprístupnené aj bezbariérovo, takže nikto nemá problém, aby sa tam dostal. 20-kilometrový úsek, rekonštruovaný odtiaľto do Trenčianskej Teplej, nadväzuje na iný úsek, kde prispela Európska únia znovu medzi Belušou a Púchovom.